Milí prítomní, ukážem vám jednu vec a to je môj Instagram. Generatívne modely na tvorbu obrázkov, to znamená Midjourney, Stable Diffusion a DALL-E, vyšli minulý rok v lete, v júli, v auguste. A to znamená, ovplyvňujú trh s výtvarným umením rok a niekoľko mesiacov. Zo začiatku boli tie nástroje veľmi primitívne a výsledky, ktoré vyprodukovali, boli veľmi rozpačité, ale neuveriteľne rýchlo sa rozvíjajú a stávajú sa priemyselným štandardom. To vidno aj podľa toho, že napríklad grafický balík, ktorý my používame v škole na počítačovej grafike, od veľkej nadnárodnej korporácie, tiež zabudovala tá firma ako do svojich produktov na vektorovú grafiku, na rastrovú grafiku, možnosti generatívneho doplňovania alebo vytvárania obrázkov. Ale treba povedať, že na trhu existuje niekoľko veľmi zaujímavých nástrojov, ktoré sú komerčne použiteľné, ale zároveň sú založené na otvorenom zdrojovom kóde, a zároveň niektoré sú zadarmo, niektoré sú spoplatnené. A samozrejme, nevšetky sú založené na otvorenom zdrojovom kóde, ale k tomu vám poviem bližšie. Najrozšírenejším modelom a najpoužívanejším modelom je Midjourney, ktorý možno, že niektorí z vás poznáte, ktorý funguje na Discorde. Midjourney má ale jednu nevýhodu, že nemá otvorený zdrojový kód, druhú nevýhodu, že je spoplatňovaný a tretiu nevýhodu, že nemáte kontrolu nad vzniknutým obrázkom, čiže ovládate to len slovíčkami, promptami. Tieto generatívne modely sú založené na základnom princípe text to image, to je úplne najzákladnejší princíp, to znamená, že dáte pokyn softvéru, aby niečo vytvoril. V prípade Midjourney dáte pokyn, že imagine a poviete mu, že nakresli zátišie. Trošku počkáme a na serveri sa vygeneruje náš obrázok. Midjourney funguje v cloude. Chcem vám povedať, že je to nástroj, ktorý produkuje veľmi pekné obrázky, ale zároveň počasie zistíte, že máte malú kontrolu nad tým, čo sa tam odohráva. Že by som to považoval za takú dobrú vec pre ideáciu, alebo ako počítačovú hru, ktorá je čiastočne kreatívna, lebo hráte sa a zároveň vytvárate obrázky. Ďalšími promptami tie zátišie môžete ovplyvňovať. Nechcel som sa venovať Midjourney, ale chcel som vám to ukázať, lebo viacerí možno, že ste to aj skúšali a je to dominantný hráč na trhu. Chcem vám niečo ukázať, čo sa veľmi dobre dá používať v komerčnej sfére, lebo máte vplyv nad tým, čo vytvárate, to znamená, viete ovplyvniť kompozíciu, viete zasiahnuť do štýlov, a viete dokonca nakresliť vlastnú kresbu a tú vlastnú kresbu previesť do hotovej ilustrácie. Napríklad táto titulka pre týždenník Trend vznikla pomocou umelej inteligencie a ten model sa volá Stable Diffusion. Je na rozdiel Midjourney, má otvorený zdrojový kód, je zadarmo a má obrovskú výhodu, že môžete si to nainštalovať na vlastný počítač, to znamená, nepotrebujete k tomu ani cloudové služby. Tieto ilustrácie vznikali pomocou
práve tie posledné, ktoré vám ukazujem pomocou Stable Diffusion. A teraz vám predvediem, ako to funguje. A ukážem vám, že kde to nájdete. V prvom rade, ten generatívny model je len model. Na to, aby ste ten model mohli spustiť, potrebujete ešte nejaké ďalšie pomocné nástroje. A výrobca to umožňuje taktiež, aby sa to dalo spustiť v cloude. Ale sú rôzni vývojári, ktorí vyvinuli tzv. Web user interfacey. To znamená, keď si to nainštalujete na vlastný počítač, tak si to viete spustiť vo vlastnom user interfacey. Na inštaláciu týchto nástrojov nájdete podrobné návody o výrobcov. Jedným z posledných nástrojov, ktoré sa objavili na trhu, je Focus s troma O. Bolo vypustené v tomto auguste, ale vyvíja to veľmi, veľmi kvalitný tím a každú chvíľu tam pribudnú nové funkcie. A myslím si, že má to obrovskú budúcnosť. Ja vám to ukazujem kvôli tomu, lebo je to ideálne pre začiatočníkov a na to, aby sa do toho dalo prehlbiť. Ale zároveň vám poviem aj o ostatných nástrojoch stručne. Čiže keď chcete začať pracovať s Stable Diffusion, pre začiatok odporúčam Focus. Nájdete to na stránke GitHubu. A keď dáte do Google, že GitHub Focus vám vyhodí repozitórie, ktoré môžete nainštalovať. Tu je podrobný návod, ako to inštalovať, ako to stiahnuť. A ako kolegyňa Zuzka Tkáčová predtým povedala, že kto ovláda programovacie jazyky alebo vie kódovať, má náskok pred ostatnými. V tomto prípade určite to platí už pri inštalácii. Nakoľko pri inštalovaní potrebujete spísať do zdrojového kódu, potrebujete mať nainštalovaný Python a ďalšie rôzne komponenty na svoj počítač. A na Windows to funguje perfektne, na Macintoshe je to už náročnejšie. A presne z toho dôvodu som sa veľmi veľa trápil s inštalovaním na Macintoshi. Som našiel taký nástroj, ktorý každému vrelo odporúčam. Volá sa to Pinocchio Computer. Pinocchio Computer je úplne free nástroj, ktorý si viete nainštalovať na svoj počítač, stiahnuť a nainštalovať na svoj počítač a cez ten nástroj jedným klikom viete nainštalovať rôzne modely umelej inteligencie. Nemusíte sa trápiť s inštalovaním rôznych ďalších podporných komponentov ako do svojho systému. Takto to vyzerá, keď máte na svojom počítači. Máte tu taký nástroj, že Discover a v rámci tohoto sú tu rôzne modely umelej inteligencie, ktoré podporuje a pomocou tohto si to môžete nainštalovať. Ja mám nainštalované tri nástroje, to je Comfy UI, Automatic 11.11 a spomínaný Focus, ale tieto veci sa zameriavajú na generovanie obrázkov, ale vy môžete generovať aj animácie, môžete generovať zvuk, môžete generovať texty. A v tomto prostredí Pinocchio Computer nájdete momentálne všetky populárne nástroje open source, ktoré sa využívajú. Čiže oplatí sa s tým pohrať a nájsť tieto nástroje, ktoré sa vám páčia. V skratke ukážem spustené všetky tri nástroje. Toto je najpokročilejší nástroj a je to vo vysok pre veľmi pokročilých a veľmi veľa sa treba učiť na používanie tohto nástroje, to je Comfy UI. A na druhej strane Comfy UI funguje na báze nodov, čo digitálni maliari, ktorí študujú Blender, určite poznáte, nodálny systém. Pomocou týchto nodov máte kompletnou kontrolou celý proces generovania obrázku. Môžete pridávať ďalšie nody a ďalšie nody a ďalšie nody a tým pádom všetko viete, čo sa odohráva v pozadí generovania obrázkov. A myslím si, že cieľom každého výtvarníka, ktorý sa venuje generatívne umeniu, je to, aby sa dopracoval k takým hlbokým vedomostiam, aby základy tohto nodálneho systému ovládal. A ďalšie, jednoduchšie, alebo presnejšie povedané, nie je jednoduchšie vždy, ale user-friendly systémy. V podstate
používajú to isté, čo my vidíme v pozadí, v tých nodoch, ale my nevieme, čo sa deje v pozadí, len tu zadáme prompt, tam zatlačíme nejaký gombík. A v pozadí prebehne niečo, čo je dobre poznať na to, aby sme vedeli, že čo vlastne robíme. Ďalší nástroj je najslavnejší, najrozšírenejší je tzv. Automatic 11-11. A Automatic 11-11 nám dáva v podstate také grafické prostredie, v ktorom môžeme zadať prompty do jedného polička, negatívny prompt do druhého polička a nastaviť rôzne parametre generovaného obrázku a na konci sa nám objaví vygenerovaný obrázok. Nebudem si ich spúšťať, aby som si nezaťažoval systém, budeme všetko robiť vo fokuse, takže aj zavriem tie jednotlivé položky a stopnem aj jednotlivé servere, čiže to nám beží. Toto vypnem. Takto vyzerá okno fokusu. Vyzerá úplne jednoducho, preto je to vhodné pre začiatočníka. Napíšeme do toho niečo, to je ten náš prompt. A zatlačím gombík, že generovať. On začne generovať. V tom sa veľmi podobá na Midjourney. V podstate má neobmedzený počet, alebo skoro neobmedzený počet, milióny alebo miliardy možností, ako vygeneruje toho psa. Pre začiatok mi vygeneruje dvoch psov. Takýto postup vyhovuje akurát pre ľudí, ktorí sú výtvarne neprofesionáli, napríklad bloger, ktorý píše niečo o psoch a nechce si sťahovať obrázky z fotobanky, tak vygeneruje nejakého psa, môže zadať plemeno a jednoducho do svojho blogu zavesí vygenerovaný obrázok psa a má dobrý pocit z toho, že má úplne legálne získaný obrázok, nakoľko nemusel to sťahovať z internetu. Ale je to nástroj aj na vytváranie obrázkov, ktoré by ste chceli profesionálnejším spôsobom využiť. Samozrejme, tam potrebujeme ísť trošku viac do hĺbky tohto programu alebo tejto aplikácie. Predstavme si, že dostaneme zákazku. Akú zákazku nám dajú? Dajme tomu, aby som urobil k temnej poviedke. Čo chceme? Gastronómiu alebo temnú poviedku? Alebo niečo námornické? Temnú poviedku. Dobre, chceme niečo temné. Pes baskervilský. OK, pes baskervilský. Bude to taký temná poviedka o nejakom zlom psovi, ale nechcem zlý psov. Psi sú dobrí. Urobíme niečo temné, ale dáme tam niečo iné. Takže dáme niečo, čo sa odohráva v tmavom lese. Dáme Dark Forest. Uvidíme, čo mi to vyhodí. Bude to tmavý les. Tak... Nie je to až také tmavé. Chcel by som to mať tmavšie a trošku viac desivé. Niečo s tým urobíme. Najprv sa pozriem na ďalšie možnosti, ktoré mi poskytuje tento program. Toto je taká možnosť, že input image. Input image mi umožňuje napríklad takú vec, že keď shodou okolností som spokojný s niektorým obrázkom, čo som urobil, tak chcem z toho urobiť nejaké variácie, nechám si ten prompt a dám si ho regenerovať. Pekné lesiky, ale podľa mňa nie sú dosť hororistické. Čo si myslíte? To je taký les, kde by som sa ja rád poprchádzal. Už len značky chýbajú na stromy. Do toho input image môžeš dať aj vlastný obrázok? Do input image môžeš dať aj vlastný obrázok, čo si ty sama namalovala. A môžeš z toho z vlastného obrázku vygenerovať rôzne variácie a dať tomu rôzne parametre. Takže input image mi môže pomôcť pomocou nástroje Image Prompt. Image Prompt je taká vec, že okrem slovného promptu, čo si zadal, môžeš zadať nejaký obrázok a ten obrázok bude brať ako prompt. Vytvorí na základe toho napríklad atmosféru. Dáme Lovercrafta nejakého? Lovercraft je dosť temný.
Ideme sa pozrieť na obrázky. No, ktorý je taký dostatočne temnúčký obrázok? Pomôžte mi. Tento sa vám páči? Tento by mohol byť. Otvoríme sa obrázok. Kedysi som to robil som to, že som si to... sťahoval na plochu, ale potom som zistil, že si nemusím ukladať, že jednoducho chytím ten obrázok od Lovercrafta a stiahnem ho sem. Mám tu tzv. Image prompt. Ten image prompt môže slúžiť rôznymi spôsobmi a keď nedám viac ďalšiu parametrizáciu, v podstate pomôže mi len v tom, aby a využil tú atmosféru. Takže dáme generovať. Trošku je to tmavšie, ale stále nie som úplne spokojný. Ale je to už trošku pochmurnejšie. Poďme ďalej. Dajme mu nejaké pokyny. Dajme mu, že... Dal som nejaké prompty, ktorým chcem ešte ďalej ovplyvňovať atmosféru tohto lesa. A viem dať aj váhu svojim promptom, a to takým spôsobom, má to svoj syntax, že dám do zátvoriek a za zátvorku dám dvojbodku a môžem zvyšovať, keď to dám 1,5, 1,6 až do dvojky a tento pokyn bude brať, tento prompt bude brať samotný model ako záväznejší alebo ako vážnejší. A už to začína byť zaujímavé. Už to začína byť temné. Je to v noci, je to temné. Keď chcem zvyšovať kvalitu toho svojho obrázku, môžem dať napríklad, zadám, že je to úplne skvelý obrázok, lebo vyhráva to súťaže. Toto dám na úvod, ešte môžem dať, že masterpiece. A zadám mu ešte nejaké profesionálnejšie úkony. Napríklad dáme, že... veľké rozlíšenie, aby to malo... Ono to generuje ako v natívnom rozlíšení, ale keď zadáte ako keby 16, ja trošku viac to prekreslí. A dáme Lovercraft, dáme Lovercraft. Lovercraft je dvojité V? Kto mi povie? Tak? Love, ako? Lovercraft. Dobre. Aj normálne Včko, áno? Dobre. Možno je zistiť z nejakého obrázka, aký tam má prompty? Keď sa mi niečo páči. Áno. Rôzne aplikácie rôznym spôsobom to ukladajú. Automatic 11.11 to ukladá priamo do obrázku, čiže PNG info. Keď otvoríte pomocou PNG info ten obrázok, tak vám vypíše úplne všetky prompty, ktoré boli použité. Aj nastavenia, aj aký model bol použitý.
Tento program Focus veľmi chráni toho autora. Totiž to vy, keď vyprodukujete obrázok napríklad Automatic 1111, tak sa dostane do PNG Info, ktoré sa prácne maže. A keď zavesíte na internet, môžu vám ukradnúť prompty, alebo v podstate ukradnúť celé nastavenie tohto obrázku. A ďalšia vec je ale, že Automatic 1111, ale nielen Automatic 1111, ale aj niektoré ďalšie aplikácie dávajú aj neviditeľný hologram. Čiže nie hologram, ale neviditeľný vodoznak do obrázkov. To robí aj náš veľa aplikácií. Tento vývojár, ktorý vyvíja túto apku, to do obrázku priamo nezapisuje, ale keď si pozriete svoje súbory, poďme sa pozrieť do súborov, ukladávam ten prínač, ktorý sa vytvorí ako rôzne adresáre a je tam niečo také ako, že ako outputs. Ono nahráva, vytvorí na každý deň vlastnú zložku outputu. A je tu také, že denník, log. A tu keď sa pozriete, je kompletne vaše nastavenia. Čiže viete si to podľa toho zreprodukovať. Veľmi dôležitá informácia je táto, a to je seed. A máte miliardy možností, koľko obrázkov môže len na toho základe jedného promptu, je len na základe toho jedného image promptu. Dobrí matikári by vedeli vypočítať, že koľko možností existuje. A keď si chcete zreprodukovať ten obrázok, tak pomôže vám ten seed pri zadávaní. Poďme späť do nášho fokusu. Máme tu dostatočne temné obrázky, ale to je ešte stále len začiatok. Máme ďalšie a ďalšie možnosti na ovplyvnenie a k tomu, aby sme to vedeli ďalej ovplyvňovať, tu je nástroj Advanced pre pokročilých. A v rámci nástroja Advanced nájdeme rôzne nastavenia. Jedno z nastavení je, že aký chcem mať pomer aspect ratio jednotlivých obrázkov. Je tu prednastavený určitý pomer v pixloch a to kvôli tomu, možno, že ste sa stretli s tým, a pri generovaných obrázkoch, že mali dve hlavy alebo 8 prstov, alebo boli zdeformované. Častokrát sa to stáva kvôli tomu, že niektoré pomery a niektoré rozlíšenia majú tendenciu popliesť ako ten model umelej inteligencie, takže tento vývojár nastavil najbezpečnejšie rozlíšenie, ale to sú tu štandardné, v podstate máme na šírku, máme štvorcové a tak ďalej. Čiže môžem si nastaviť štvorcové, vygenerujem dve ďalšie štvorcové obrázky. Kvality, čo sa týka kvality, máme tri rôzne možnosti. A kvalita sa rozlišuje v tom, že koľkokrát prechádza iteráciou tá samotná generácia, to samplovanie. A tá rýchla robí 30 krát, tá kvalitnejšia robí 60 krát a máme tu extreme speed, to je nový vývoj. A keď potrebujete rýchlo urobiť ideácie, tak to len 4 iterácie urobí a už je obrázok vygenerovaný. Ale poďme ďalej. Styly, tu je kopa stylov, ako stovky stylov je, ktoré sú už napísané ako do tohto programu, ale obrovská výhoda je, že vy si môžete urobiť aj vlastný styl. To znamená, vy keď napíšete prompt, ktorým ste spokojní, uložite si to do nejakého dokumentu a môžete si nájsť styly ako medzi uloženými súbormi, môžete si napísať vlastný styl a odvtedy už robíte vlastnú tvorbu a vlastným vytvoreným stylom. Takže chceme ešte, aby to bolo ešte tmavšie, dáme focus film noir, dáme focus cinematic, dáme focus fotograf a to ďalej bude ovplyvňovať štýl generovaného obrázka. A ten štýl, ktorý chcem, ja keď tam nahrám napríklad nejaký štýl svojich obrázkov, tak on z toho ten štýl vie zobrať? Áno, keď máš vlastný štýl, vieš si natrénovať vlastný model. A modely, tie modely umelej inteligencie a sa trénujú veľmi dlho a majú veľmi veľké dáta a trvá to veľmi dlho, ale existuje taký model, ktorý sa volá LoRa,
A LoRa model je menší model, ktorý ovplyvňuje správanie, ako sa správa ten veľký model. To si môžeme urobiť aj doma. Môžeme si na to doma sadnúť, oskenujeme tvoje ilustrácie a nejakých 20, 30, 50 kusov. A tieto ilustrácie oskenujeme, zadáme nejaké parametre, vytvoríme LoRa model a ukážem vám, čo urobí taký LoRa model z výsledok, ako bude vyzerať. Prvá vec je, že ten základný SDXL model, ktorý vyvinul vývojár, sa stal základom ďalších a ďalších modelov, ktorých si môžeme napísať aj my a môžeme si vybudovať aj my sami doma. A tu sú rôzne modely. Napríklad môjim obľúbeným modelom je DreamShaper. Je to výborný model, je to zadarmo, dá sa používať na komerčné účely a je vhodný presne na také fantazijné obrázky. Ale dal som DreamShaper 8, čo je chyba. Dáme DreamShaper 10. A čiže jedna cesta je, tá najvážnejšia, že urobíš si komplexný vlastný model. Ale to trvá veľmi dlho a má svoje záľudnosti. Ale tu vidíte ďalšie poličko, to sú LoRa modely. LoRa modely sú tie modely, ktoré ovplyvňujú to, ako dopadne. Musím to zastaviť, lebo blbne to. Zavrieme to, lebo došlo k nejakej menšej chybičke. Dôležité je, aby ste si púšťali kompatibilné modely. Ja tam mám nahraté aj staré modely a ten starý model mi zablokoval softík. Ja si spustím fokus. A ešte krátko ukážem, ako sa dá ovplyvniť štýl. Dobre? Do 50 mám čas, áno, Noemi? Dobre, takže. Tu mám prompt. Input image tentokrát nepoužijem, ale pôjdem do rozlíšenia, dám štvorcové rozlíšenie. Pôjdem do štýlov, dám si fotofilm noir, cinematic. A navolím si model DreamShaper XL. Vygeneruje mi nejaký obrázok. Všetko, čo prebieha na pozadí, vidíte tu. Toto je úžasné. Keď niečo robíte v Midjourney, tam v podstate niečo prebehne v pozadí, ale netušíte, že čo sa deje. Tu vidíte, že aký model používa, čo sa deje v pozadí, dokonca ako do toho vstupuje. A samotný ten web UI, lebo že toto máme niečo také lovercraftovské, temné. No a ďalšie veci sú, že ja z toho môžem urobiť niečo úplne iné. Mám atmosféru vytvorenú, ale viem urobiť, aby to malo hlavu Mickey Mouse, alebo viem si urobiť postavu, ako si tam želám. Keďže čas sa veľmi skracuje, už na to nie je čas, ale ukážem vám, ako sa dá ovplyvniť výstup takéhoto obrázku pomocou LoRa. Takže poďme sa pozrieť na možnosti. Urobíme z toho malbu. Poďme sa pozrieť nejaký... Toto máte vianočné svetielka, keby ste chceli. Vianočné svetielka, to dlho trvá, kým si nastavím, alebo dáme vianočné svetielka? Dobre, skúsme nastaviť na maximum a dáme tam... Niek vie, čo od neho chceme, ale možno, že to bude úplne šialenstvo. Niekedy ako experimentujem s tým, aby som vytváral niečo extrémne. No, prosím. Máme Lovercraft Vianoce a dal nám tam aj nejakú pani, ktorú som tam síce nenapísal, ale umelá inteligencia si myslí, že nejaká lesná víla
sa hodí k vianočnej atmosfére a k Lovercraftovi. Tak sme dali minulé tú ceruzku, pensil. Áno. Takže máme tu lesnú vilu. A ešte toto vypnem, alebo dám niečo úplne iné a chcem niečo také, že oil painting, dáme oil and watercolor. Môžeme skúsiť, čo to urobí? Uvidíme, čo to dá. Trošku silné. Ako je to za autorským právom? No, toto je veľmi dôležitá otázka a vždy si dávajte pozor na to, keď si stiahujete nejaký model, trošku silný je ten efekt, olejom mal by tam. Tak dáme ešte raz. Toto je dôležitá otázka. Modely, keď si stiahujete, sa na to pozrite, že aké práva vám poskytuje. Aké práva vám poskytuje ten autor toho samotného modelu. Oni majú rôzne možnosti. Sú také možnosti, že môžete to používať, ale vôbec to nemôžete využiť komerčne. Alebo môžete to použiť, môžete predávať aj svoje obrázky, ale musíte tam uviesť autora toho modelu. Alebo sú aj také, že môžete používať komerčne a vôbec nemusíte uvádzať autora modelu. A potom ešte sú také možné nastavenia, že môžete si z toho urobiť aj vlastný biznis, že napostavíte si vlastný server a na tom vlastnom servere môžete spúšťať tie ich modely a tie modely vám budú zarábať peniaze. Bolo to teraz veľmi, veľmi krátka prezentácia toho, čo tento program ukáže. Zatiaľ to boli len také hry, hračky. Akonáhle potrebujete, ak chcete urobiť niečo také, čo robíte na zákazku, alebo máte nejakú takú konkrétnu predstavu, a potrvá to celkom dlho, kým si to nastavíte, ale už keď si raz nastavili, tak viete urobiť sériu obrázkov na konkrétnu zákazku. Máte nejaké otázky? Áno. Všetko to je ešte to Pinocchio. A Pinocchio je len rámcová platforma, ktorú ja používam na to, aby som si to nainštaloval. Vy si to viete nainštalovať normálne tak, že pôjdete na stránku napríklad Focusu, na GitHube a sledujete ten manuál inštalácie. Ja používam Pinocchio preto, aby som si zjednodušil prácu. Ďakujem veľmi pekne, dúfam, že pre vás to bolo inšpiratívne a môžeme urobiť také dlhšie školenie potom na umelú inteligenciu, keby ste mali záujem.